Valerian Čunderlík, básnik, učiteľ, funkcionár vojnového slovenského štátu. A podľa mojich zistení, sadistický vrah, ktorý britvou podrezal hrdlo mladej učiteľke z dediny Zohor. V roku 2020 sme tento príbeh priniesli vo Vražednom psyché. Ale keď som začal hľadať informácie, narazil som na niečo, čo som v žiadnom inom prípade nezažil. Absolútne embargo. Žiadne články, žiadne spisy, žiadne záznamy, len šepot. Ústna tradícia, ktorá sa 10 ročia predávala medzi psychiatrami z generácie na generáciu. Mýtus, o ktorom sa hovorilo potichu, ak sa hovorilo vôbec. Ja osobne som sa o prípade dozvedel od ľudí, ktorí Čunderlíka poznali osobne, z psychiatrických zariadení, kde strávil roky v ochrannej liečbe. Práve môj dedo, doktor Svetozar Droba, ktorého si určite všetci dobre pamätáte z našeho podcastu, patril medzi nich. Kriminalista Matej Snopko sa o prípade zmienil na prednáške o sériových vrahoch, ktorej som sa zúčastnil. Neskôr po tom, čo sme prípad spracovali v podcaste, inšpiroval aj scenáristov seriálu Dunaj k vašim službám. Z Čunderlíka sa stala seriálová postava. Sadistický básnik Valerian Furdek v podaní Romana Hargaša. My sme priniesli to, čo sme vedeli, ale vedeli sme, že je toho oveľa viac. No a potom prišiel Dušan Mikušovič, známy novinár z denníka N. Celý rok 2025 strávil v archívoch v Bratislave, Prahe, Kremnici, Martine. Stovky strán vyšetrovacích spisov, súdne zápisnice, listy, svedectvá. A z toho všetkého napísal knihu, ktorá odhaluje príbeh Valeriana Čunderlíka tak, ako ho ešte nikto nikdy nerozpovedal. Nie jednu obeť, 4 ženy. Nie jedno 10 ročie, 4. Nie mýtus, ale dokumenty. Dnes tu sedí oproti mne a ja sa ho chcem opýtať na všetko, na čo som sa roky nemohol opýtať nikoho. Volám sa Richard Mažonas a toto je Pod kožu.